Európsky prokurátor Juraj Novocký potvrdil, že v apríli začali teda stíhanie pre poškodzovanie finančných záujmov Európskej únie a ešte sú tam aj iné trestné činy. Je tam podozrenie, že ten nákup munície a následné darovanie tejto munície nebolo v súlade so zákonom a Európska prokuratúra vychádza zo záverov nášho Najvyššieho kontrolného úradu. Vy hovoríte, že tento úrad bol zavedený ministerstvom obrany. Ako môže ministerstvo zaviesť Najvyšší kontrolný úrad? To je výborná otázka. A teraz záver je, že za muníciu v hodnote 700 miliónov, alebo aj systémy obranné, sme dostali 82 miliónov naspäť. A ja tvrdím, že do tohto momentu sme dostali už minimálne 700 a ešte ďalších 250 nám dlhuje Maďarsko, ktoré jediné blokuje peniaze pre nás, 250 miliónov eur za MIGI. No ale NKUčku tam chýba teda tá 1-0, čo robí veľký rozdiel, tak prečo toto môže nastať? Presne to je to zavedenie, že oni keď prišli na rezort obrany, tak oni kontrolovali subjekt ministerstvo obrany. A iba ich sa môžu pýtať kontrolné otázky. No tak oni im poslali kontrolné otázky a dostali odpovede. No a ministerstvo obrany zjavne neodpísalo, napriek tomu, že to tak bolo, že za všetku muníciu a systémy v hodnote 700 miliónov, ktoré sme dali na Ukrajinu, sme dostali. A teraz počúvajte dobre, čo sme reálne dostali. 82 miliónov z Európskeho mierového nástroja bolo vyplatených, ďalších 250 miliónov bude, keď Maďari nám to prestanú blokovať. Zároveň sme dostali 205,6 milióna, sme dostali od Američanov grant. Zároveň sme dostali systém Mantis, to je protizdušná obrana, darom od Nemecka v hodnote 280 miliónov. Zároveň sme dostali darom od Nemecka 15 tankov Leopard v hodnote 158 miliónov, alebo také nejaké číslo, to je presne. To sú veci, ktoré sme reálne dostali, ktoré sú reálne u nás, ja neviem, tanky sú v Trebišove a tie Mantisy sú tuším v Nitre alebo kde a peniaze za tých 205 miliónov sme nakúpili techniku pre ozbrojené síly. Teraz za chvíľočku bude Kaliňák hovoriť, ako on zabezpečil 4x4 vozidla Oshkosh pre ozbrojené síly, lebo teraz prídu, tak to som objednal ja, keď som bol minister, za americké peniaze, ktoré nám dali ako dar. A toto všetko jednoducho ministerstvo obrany tomu NKÚ nenapísalo, že sme dostali ako kompenzné. A ja som jednoducho zavolal na NKÚ a oni povedali, no ale čo máme, my vieme, že to tak je, ale my môžeme pracovať len s tým, čo nám ministerstvo obrany pošle. A ja hovorím, a vy nemôžete mne ako bývalému ministrovi zavolať a opýtať sa ma na záznam normálne oficiálne, alebo si pozrieť v novinách alebo v televíziách správy, kde sme informovali o tom, že prišli tanky, prišiel Mantis, však tým Mantisom sa dokonca pochválil Kaliňák aj na 80. výročí SNP, keď bola prehliadka a tými tankami sa teraz pochválil v Piešťanoch. No dobre, a ak ministerstvo obrany naozaj zaviedlo NKÚ, hypoteticky, tak kto by mal byť za toto zodpovedný? Samotný minister alebo tí ľudia, ktorí pripravovali, pracovníci ministerstva? Na to nie som ja, aby som na to odpovedal, ale NKÚ by to podľa mňa malo riešiť. Ak na základe toho, že budú nesprávne alebo nepravdivé informácie publikované, budem ja obvinený, tak v tom prípade sa ja dostávam do hry s ministerstvom obrany a v tom prípade to ja budem s nimi riešiť trestnoprávne a budem riešiť, kto tie klamlivé informácie NKÚ